Oh yeah. Bože, ja milí diváci, uchádzam sa v Rige, vítajte na vlogu číslo, koľko? 5. 5. Začína náš výlet do Rigi. Hlavne veľká lotiska. Tešíme sa. We are right now, práve teraz sa nachádzame v Rige. Ako môžete vidieť, je to obrovské hlavné mesto Lotyšska. Asi ma nepočuť cez ten hluk vlaku, ale zatiaľ je tu veľmi pekné počasie, aj keď cestou bolo celý čas zamračené, ale ideme na to, užívame. Vo veľmi luxusnej reštaurácii v centre Rigi je podľa mňa úžasný a veľmi sa teším, čo nás očaká. A máme tu na výber, vlastne každý si môžeme nabrať čo len chceme. Koľko chceme. A koľko chceme z tú obrovské švédske stoly, kávičky, musiky, všetko. Amerika. Amerika. Spokojná zjedlo. Tak ako je tu pekne, máme tu aj veľkú rieku. Všetkým sa z nás páčilo veľmi rýchlo. Hello there, my friends, our friends. Ahojte, priatelia, naši priatelia. Práve sme v Rige. Now we are in the Riga. Toto miesto je hlavné mesto a je krásne. This place is Capital City. And it's beautiful. Akcia. Práve sa za mnou nachádza Národná lotyšská banka. Táto banka je centrálnou bankou v celom Lotyšsku. Za mnou vidíte Lotyšské národné divadlo, ktoré bolo dostavané v roku 1902. Nachádzame sa pred Múzeom umenia. A práve ideme dnu, dostali sme takéto nálepky, podľa čoho nás poznajú, že máme lístky. A môžeme ísť. Čo vo vás tieto obrazy vyvolávajú? Tak tieto obrazy sú veľmi, ako by som to povedal, zaujímavé. A ďalšiu myšlenku, ktorú rád by som povedal, nie je to úplne môj štýl obrazov, ktoré obľúbujem, ale nie sú zlé a páčia sa mi. Tania, prosím, doplňte môj názor. Podľa mňa sú veľmi atmosférické a rozprávajú príbeh. Možno metaforických, realitu. Ale nie sú podstatne reálne. Priatelia, vítajte, sme tu znova.
môžeme vidieť krásnu Rigu všade naokolo. Nachádzame sa na streche múzea umenia, ktoré je veľmi nádherné a vidieť tu aj staršie a modernejšie umenie, najmä maľby. Pán kolega, čo ma to pravíte? Taký kontrast. Môžeme otočiť, vidíme tu celú Rigu a veľa stromov. Pekovú aj zvonku. Krásne miesto. Koniec vlogu.